Vítajte pri dnešnej epizóde podcastu Pracujem s deťmi. Moje meno je Natália. Moje meno je Lea. Vítajte. Dostávame sa do ďalšieho príbehu v knihy Skutkov a sledujeme, ako evanjelium ide do sveta. Zatiaľ sme však stále v Jeruzaleme. Áno, naposledy sme sa rozprávali o kázni, ktorú na letnice kázal Peter na uliciach Jeruzalema. A malo to teda ohromný dopad na celú prvú cirkev. 3000 ľudí sa obrátilo a uverilo, že Ježiš skutočne bol ten zasľúbený Mesiáš. 3000 Židov. 3000 Židov, ktorí prišli do Jeruzalema z rôznych častí Jeruzalema, čiže z Izraela, čiže odchádzajú a s touto správou idú do svojich domovov. Peter stále s učeníkmi ostáva v Jeruzaleme. A teraz tá jeho ich správa ide na také zaujímavé miesto. Tam, kde sa asi stretne s najväčším odporom, hoci by sa tam mala stretnúť s najväčším prijatím, a teda Peter spolu s Jánom idú do chrámu. Ako vlastne ešte pravoverní Židia, alebo zo svojich zvykov, ako boli zvyknutí, chodia na modlitby do chrámu. A tak ich stretávame dnes. V dnešnom príbehu idú do chrámu na modlitby. A prichádzajú do chrámu takou krásnou bránou, ktorá sa aj volá teda krásna, tak si ju vieme predstaviť, že bola asi vyrezávaná, zlatá. Proste celé nám to má povedať, aký úžasný pocit máme mať, keď vstupujeme do chrámu, do Božej prítomnosti, že sa teda ľudia majú tešiť a byť pripravení na stretnutie s Pánom Bohom. Ale to, čo teda s čím sa stretávajú, je zlomenosť a utrpenie sveta, ktorý vlastne do chrámu nemôže vstúpiť v podobe chromého žobráka, ktorého k tejto bráne niekto vždy prinesie a ktorý teda žobre o nejakú almužnu. A on je človek, ktorý už za tú bránu nemôže ísť. Už do chrámu nemôže ísť, lebo v rámci židovského zákona niekto, kto je takto zranený, chorý, tak má nedokonalé telo, ktoré vlastne v Božej prítomnosti sa nemôže zjaviť. Peter a Ján prichádzajú teda ku chrámu, k tejto krásnej bráne a tento kontrast toho krásneho a toho zlomeného vidíme pred vstupom do brány. Čiže tento kontrast by sme si mohli vlastne všimnúť aj s deťmi, viac o tom rozprávať, že práve by sme chceli, aby títo zlomení ľudia, chorí a nešťastní, mali práve prístup k Bohu, aby mohli prísť do chrámu, kde môžu nájsť uistenie, uzdravenie, potešenie, ale zjavne sa to nedieje v tomto prípade. A jediné, čo vlastne ten chromý má z toho chrámu, je, že predpokladá, že ľudia, ktorí chodia do chrámu uctievať Boha, budú mať záujem dodržiavať jeho prikázania, ktoré hovoria o tom, že tá spoločnosť židovská sa má starať o týchto chorých, stratených a chudobných, a on je teda jeden z nich. A je tam ako pripomienka toho, že ja síce nemôžem vojsť, ale vy máte povinnosť sa o mňa starať, a teda s týmto prístupy aj k Petrovi a Jánovi. Čiže to bola vlastne jediná tá sociálna služba alebo sociálna zábezpeka, ktorú títo ľudia mali, že sa ľudia o nich starali. Čiže ten zástup, ktorý prichádzal s tou radosťou, s tým očakávaním stretnutí z Boha, prichádzajú cez túto krásnu bránu. A vedia tí príbuzní toho chromého, kedy tam tí ľudia chodia, čiže ho tam vždycky donesú. A on teda žobre, má ruky nastavené, teda má očakávanie, že niečo dostane, že znova prežije ďalší deň, že mu niekto dá pár mincí na prežitie alebo kus chleba, nejaké jedlo a že teda pomôže sebe, prípadne aj rodine.
teda toto je veľmi známy príbeh samozrejme, lebo keď sa obráti na Petra a Pavla, oni mu hovoria veľmi známu vec, že striebro ani zlato nemáme. Ale čo mám, to ti dám. A vlastne čo je to, čo majú? No, majú to, o čom hovoria. Majú správu o tom, že Ježiš bol zasľúbený Mesiáš Izraela, ktorý prišiel, ktorý zomrel za hriech a utrpenie a zlomenosť tohto sveta. Vstal z mŕtvych a teraz potom odišiel do neba a teraz sedí na tróne a vládne svojou mocou a chce, aby ľudia prijali vierou túto správu o ňom. A demonštrujú vlastne krásu tohoto kráľovstva, Ježišovho pánstva a takým teda spôsobom, ktorý nikto nečakal. Si predstavte, že tam tí ľudia prúdia cez tú bránu, čiže je tam veľa ľudí a očakávajú takisto len nejakú mincu tam hodia, ale vlastne Peter hovorí Vstaň a choď. Vstaň a choď. Čiže zoberie ho za ruku, on vstáva, čiže chromý človek, ktorý nemohol chodiť, vstane a teraz čo sa deje ďalej? Zrazu si to všetci všimnú a máme teda nejaké reakcie na túto udalosť. Tak prvé si môžeme všimnúť teda toho chromého. Čo robí? No, robí to, čo doteraz nemohol, čiže chodí, ale hlavne vchádza do chrámu. Vchádza do chrámu, aby chválil Boha, ktorý ho uzdravil. Čo je taká veľká vec, že on presne pochopil, kto ho uzdravil. Že neobracia sa so svojou chválou a uctievaním na Petra a Jána, ale ide oslavuje Boha. Áno, čiže prichádza prvýkrát do chrámu, čo je to veľká vec. A vidia to samozrejme tie okolité zástupy, takže čo robí ten zástup? Oni zatiaľ len teda žasnú, nevedia si možno celkom uvedomiť, čo sa vlastne udialo pred ich očami a kto sú títo, čo to robia. Možno rozpoznávajú, že však to je ten Peter, ktorý chodil s Ježišom a ako to, že cez neho, alebo on má tú moc. Čo to vlastne znamená, že tento chromý chodí, pretože toho chromého jasne rozpoznali, však stretávali ho každý deň pri tej bráne. A teda prečo vlastne v skutkoch máme tento zázrak zapísaný takto skoro ako prvý? Tak môže nám to pripomenúť to, čo Ježiš robil na začiatku svojej služby, že prichádza a začína hneď uzdravovať a uzdravuje chromého. Ale je to spojené aj s inou vecou, teda vlastne s odpustením. Odpustením hriechov. A toto by sme si nejak tak mali hneď akože dať do súvisu, že čo vlastne ten zázrak uzdravenia nám má povedať. No, asi teda v tom spojení s Ježišom je ešte dôležité, že toto sa deje potom, ako boli učeníci naplnení Ježišovým duchom svätým a teda dostali moc potvrdzovať svoje slová rovnakou mocou, znameniami takými istými, ako Ježiš potvrdzoval svoje slová a tým pádom mohla pokračovať znovu to šírenie toho evanjelia. A presne ako hovoríš, v evanjeliu podľa Marka máme tiež známy príbeh uzdravenia chromého, ktorého jeho priatelia spustili cez strechu, aby sa ho Ježiš dotkol a Ježiš mu povedal: syn môj, uzdravujú sa ti tvoje hriechy. A spravil toto, alebo povedal mu, že sú mu odpustené hriechy, pretože to videl ako väčší problém. Ako chromé nohy. A potom ho teda aj uzdravil a my si máme uvedomiť, že áno, Ježišova moc uzdravila tohto chromého pri chráme, ale opäť jeho väčší problém bolo to, že nemal prístup do Božej prítomnosti. A že v starom zákone
to zlomené telo reprezentovalo aj zlomenosť vnútornú. A hriech vlastne veľmi často sa to spájalo, že je to akoby vonkajší prejav toho vnútorného asi problému. Nie konkrétneho hriechu, ale prítomnosti hriechu na svete a prítomnosti hriechu v každom človeku. Takže to, že on teraz to jeho telo bolo uzdravené, má nám naznačovať, že tá dôležitejšia vec, ktorá sa stala, je to povolanie chváliť Boha, prístup do jeho prítomnosti, ktorú získal. No, ale zjavne nie všetci toto ocenili. No nie, no. Pretože práve pre to, že Ježiš robil takéto zázraky a tým potvrdzoval pravdivosť svojich slov, veľmi hneval veľkňazov a farizeov, ktorých domena bola v chráme. A oni si mysleli, že sa teda Ježiša konečne zbavili. A zrazu sú tu jeho učeníci, ktorí hovoria rovnakú správu a potvrdzujú svoje slova rovnakou mocou a rovnakými činmi. A nie je to len jeden človek, je ich množstvo a pridávajú sa k ním rovnako zástupy, ako nasledovali Ježiša. Takže zjavne problém farizei nevyriešili Ježišovým ukrižovaním. A predstavte si ten povyk, čo vlastne sa deje v chráme, že namiesto pokojných modlitieb, na ktoré prichádzali ľudia, zrazu ľudia sú zhromaždení okolo Petra a Jána a toho vyskakujúceho pôvodne chromého muža, ktorý tam chváli Boha. A Peter znova využíva túto príležitosť. Čítame v skutkoch v 3. kapitole, že sa postavil v tom Šalamúnovom stĺporadí, čiže vieme si predstaviť ten nádherný priestor, obrovský, veľa ľudí tam bolo a on sa obracia k ľuďom. A tak, jak sme už predtým hovorili, že v skutkoch viacejkrát budeme sa venovať tomu, že kto čo hovorí, aké kázne sa tam objavujú, tak toto je ďalšia jedna z týchto kázní a znova teda Petrova, ale je úplne iná, tak ako bola na Letnice. No je skutočne iná, pretože na Letnice sme videli, ako Peter vlastne kázal z celého starého zákona. Zatiaľ, čo chrám bol tým centrom Ježišovho ukrižovania a smrti, tam vlastne sa udiela taká finálna epizóda, keď už sa veľkňazi rozhodli, že teda zinscenujú dôvod a prečo Ježiša zabiť. A práve týmto ľuďom Peter hovorí, že pozrite sa, toto uzdravenie je dôkaz toho, že Ježiš hovoril pravdu o sebe. To, čo my o ňom hovoríme, že je zasľúbený Mesiáš, je tiež pravda. Vy ste to vedeli a odsúdili ste ho a zabili ste ho. Nechali ste ho ukrižovať, toho Božieho. A že vlastne on akoby skracuje to svoje vysvetlenie. Nemusí tam tým farizeom a zákonníkom rozprávať ten celý Boží príbeh. On len hovorí, Boh Abrahama, Izaka a Jakoba poslal Ježiša, vy ste ho zabili. A takže bolo to veľmi stručné, veľmi jasné, do srdca problému mierí a teda reakcia bola tiež jednoznačná. Samozrejme veľmi boli pobúrení touto jeho správou a rozhodli sa ho zatknúť, rozhodli sa to riešiť podobne, ako to riešili pred tými pár týždňami. Priniesli Petra a Jána pred veľradu, ktorá je tá istá veľrada, ktorá určite súdila aj Ježiša. Ale keďže si uvedomili, že asi to nemôžu riešiť rovnako. Áno, boli trochu opatrní, že aby neurobili z nich hneď mučeníkov a ešte by vlastne potvrdili tie ich slova, tak sa im snaží len ich pohroziť im, dohovoriť a tak vystrašiť trochu, že aby určite o Ježišovom mene, v Ježišovom mene nehovorili, nešírili túto správu a že im to teda zakazujú. A teda Peter veľmi odvážne reaguje tým, že ich zákaz nemá pre jeho život relevantnosť, lebo on je povinný poslúchať Ježišovo nariadenie, ktoré hovorí, že budete mi svedkami
a že to evanjelium pôjde do sveta skrze vás. A teda nevie, ako to dopadne, určite sa bojí, ale opäť je to úplne iný Peter, akého sme videli, ktorý sa triasol, keď Pri Ježiša ohni. táto veľrada súdila, ale keď on pred ňou stojí, jasne odmietne to, že by mal mlčať o tom, čo sa stalo a o tom, kým Ježiš je. Áno, čiže na tom istom mieste, úplne v inej odvahe, ale s rovnakým vlastne posolstvom táto správa pôjde do konca sveta. A ja si myslím, že tu tiež máme vidieť to spojenie, tak ako pri tom uzdravení sa udialo to isté, čo Ježiš robil a bolo to mocou jeho ducha, takisto to odvážne odmietnutie toho zastrašovania bolo tiež skrze moc Ducha Svätého, ktorý prebýval a konal v Petrovi, lebo vieme, že v jeho sile by to nemohol. Takže obidve tieto epizódy, ani jedna z nich nie je menej alebo viac dôležitá, lebo obidve hovoria o tom, že ten duch, ktorý zostúpil na letnice, skutočne premieňa a dáva Ježišovým učeníkom všetko, čo potrebujú na to, aby mohli správu o Ježišovi niesť do sveta odvážne. Hej, a táto vlastne skutočnosť, tento príbeh posilňuje tú prvú cirkev, že nevystraší ich, ale hneď v zápätí vlastne čítame, že oni sa schádzali spolu na modlitbách, aby sa posilňovali vo viere, stále vlastne sa rozprávali o tom, čo zažili a tie modlitby ich niesli, akoby taká predpríprava na to, čo ich čaká, pretože to prenasledovanie bude pokračovať a tá opozícia neprestane. Čiže to sú už také záblesky toho, že áno, že nebude to jednoduché, ale cirkev je tu zjednotená na tejto misie spoločnej. Takže aj pre nás je to vlastne takým, že áno, poďme ďalej napriek protivenstvám alebo opozícii, ktorá sa deje. A teda, ako tento príbeh učiť deti? Deti je niekedy ťažko učiť o zázrakoch, si myslím. Že často majú také otázky, že a prečo teraz sa to nedeje a takisto ešte keď sme vlastne učíme z evanjeliové príbehy o Ježišovi, tak Ježiš stretne chorého, uzdraví ho, ide sa ďalej a že akú to má vlastne teda relevantnosť do nášho života, že prečo sa to nedieje. My sa takisto modlíme za uzdravenie a tieto veci sa nedejú. Tak je to niekedy ťažké rozprávať o tom s deťmi, alebo hlavne keď majú tieto otázky, že keď im to predostrieme ako fakt, že áno, toto sa stalo, toto zažil Peter, ale teraz čo my? Prečo sa to nedieje na každých bohoslužbách, keď vstupujeme do chrámu. Ja si myslím, že je ťažké pre nás dospelých nezamerať sa na ten zázrak ako na tú väčšiu vec. Lebo práve preto, že máme pocit, že to sa nedieje, ale aj v evanjeliách, aj tu, ten zázrak má potvrdzovať tie slova, má hovoriť, že tie slova počúvajte, lebo tie slova vykonávajú niečo, čo je ešte dôležitejšie ako to fyzické uzdravenie. A táto zmena nášho rozmýšľania nám v tom veľmi pomôže. Uvedomiť si, že kázanie slova a šírenie dobrej správy o Ježišovi je tá najzázračnejšia vec, pretože zachraňuje ľudí pre večnosť. A učeníci a Ježiš mali špeciálnu úlohu na úvod tohto šírenia evanjelia potvrdzovať tieto slová takýmito činmi, ale my stále máme možnosť robiť a hovoriť tú zázračnú správu. Že tá trvá, tá prišla aj k nám a my takisto máme, áno, nás zachraňuje. My máme prístup k Bohu priamy, bez prostredníkov, bez prekážky. Čiže áno, to je ten zázrak, ktorý sa tam udial najväčší pre toho chromého, pre tých, čo počúvali a vlastne pridávajú sa noví ľudia k prvej cirkvi. To znamená, že ten zázrak neudial sa zázrak len uzdravenia chromého. Udial sa zázrak nového života v mnohých ľuďoch, ktorí to počuli chromom, a boli v
Áno. V tom, ktorí to videli, v tom, ktorí to počuli, že sa to udialo. A to je ten väčší zázrak v tomto príbehu. Hej, takže to je asi, ja tu mám len zo pár pomôcok, ktoré sú vizuálne zase, keď chceme používať nejaké pomôcky, takže tu mám mešec peňazí, ktorý očakával ten chrómy pri chráme, možno ich zo pár mal v tej ruke a očakával, že dostane viac. Potom máme vlastne, mám tu topánku alebo šlapku môžeme použiť, že to je vlastne problém, ktorý tu riešil vlastne ten muž, pretože nemohol chodiť do práce, čiže bol závislý od toho, že niekto iný bol jeho nohami. Potom máme teda Bibliu, z ktorej môžeme priamo čítať. Niektoré príbehy sú vhodné aj pre menšie deti, že sú pekne napísané, takže skúsime to vždycky podľa toho, aké deti máme, či ten príbeh prerozprávame alebo čítame priamo z Biblie, ale je dobre používať vlastne Bibliu ako, teda mať ju stále pri sebe, aby deti vedeli, že to, čo hovoríme, je zapísané v Biblii, nie sú to rozprávky, sú to príbehy, ktoré naozaj sú teda hodnoverné. A potom tu mám ešte mikrofón, ako pripomienku toho, že Peter si berie slovo a využíva každú príležitosť na to, aby rozprával o Ježišovi, zvestoval evanjelium a vlastne to, k čomu bol poverený a povolaný, robil. Takže pozývame vás, používajte vizuálne pomôcky, nebojte sa ťažkých otázok a otvárajte Bibliu s deťmi vo vašich rodinách a vo vašich besiedkách a ďakujeme, že spolu s nami ste na tomto dobrodružstve pozorovania toho, ako išlo evanjelium do sveta. Takže pridajte sa aj na budúce. Budeme sa tešiť. Majte sa pekne a ďakujeme už za tipy, ktoré nám posielate zo svojej praxe. Použijeme v najbližších epizódach. Ďakujeme. Ahojte. Ahojte. Tento podcast je sponzorovaný občianskym združením Scripture Union Slovakia a vyrobený pre potreby platformy Pracujem s deťmi. Ak sa vám tento podcast páči, budeme radi, keď o ňom dáte vedieť ďalším. Ak chcete sledovať prácu platformy Pracujem s deťmi, nájdete nás na všetkých sociálnych sieťach, aj na YouTube.